Existujú krádeže, ktoré všetci vidia a napriek tomu im nikto neverí. Existujú ľudia, ktorí nekradnú veci, kradnú obdiv a moc. A existujú náboženstvá, ktoré nás učia, čo si v takých chvíľach máme prijať. Dnes si spolu položíme otázku, čo je skutočné a čo si len želáme, aby bolo skutočné. Vítajte v podcaste Knižné poklady. Ja som Alica a na dnes som pre vás pripravila ďalší príbeh s otcom Brownom. Čaká nás prípad zmiznutého drahokamu a dvoch úplne odlišných pohľadov na pravdu. Červený mesiac z Meru. Všetci sa zhodli, že jarmok pri opáctve Mellowwood s láskavým povolením Lady Mount Eaglovej dopadol výborne. Boli tam kolotoče, hojdačky aj rôzne atrakcie, ktoré ľudí veľmi bavili. Spomenúť by sa dala aj charitatívna zbierka, ktorá vraj bola hlavným cieľom celej akcie. Keby mi niekto vedel povedať, aký ten cieľ vlastne bol. Nás však zaujíma len niekoľko účastníkov, najmä traja. Dáma a dvaja páni, ktorí práve prechádzali medzi dvoma hlavnými stanmi a ich hlasy zneli dosť nahlas a prudko, uprostred vášnivej debaty. Po ich pravici stál stan majstra hory, svetoznámeho vešca, ktorý predpovedal budúcnosť z kryštáľovej gule a z dlane. Bol to bohato zdobený purpurový stan, celý pokrytý čiernymi a zlatými kresbami ázijských bohov, ktorí mávali nespočetným množstvom rúk ako chobotnice. Možno to malo symbolizovať božskú pomoc pripravenú na všetky strany, alebo to jednoducho naznačovalo, že ideálny veštec by mal mať čo najviac rúk. Na opačnej strane stál jednoduchší stan Froza, frenológa. Bol oveľa strohejší, ozdobený len nákresmi hlav Sokrata a Shakespearea, ktoré pôsobili ako si hrboľato. Kresby boli čierno-biele doplnené číslami a poznámkami, ako sa patrilo na prísnu vedu. Purpurový stan mal vchod ako tmavú jaskyňu a vo vnútri vládlo úplné ticho, ako sa patrilo. Za to Frozo, frenológ, bol presný opak. Chudý, ošumelý, opálený muž s prekvapivo hustými čiernymi fúzmi a bokombradami stál pred svojím vlastným chrámom a nahlas rozprával, zrejme len tak do vetra. Horlivo vysvetľoval, že lebka každého okoloidúceho by pri dôkladnom skúmaní bola určite rovnako hrboľatá ako tá Shakespeareova. Len čo sa medzi stanmi objavila dáma, pohotový Frozo k nej okamžite priskočil a s teatrálnou starosvetskou zdvorilosťou jej ponúkol, že je ohmatá hrbole na hlave. Odmietla to so zdvorilosťou, ktorá znela skôr ako nezdvorilosť, ale musíme jej to odpustiť. Bola práve uprostred hádky a musíme jej to odpustiť aj preto, že to bola Lady Mount Eaglová. V žiadnom prípade nebola nevýrazná, bola krásna, no zároveň pôsobila strhane. V jej hlbokých tmavých očiach bolo niečo hladné a v jej úsmeve bolo čosi dychtivé, takmer dravé. Jej odev bol na tú dobu poriadne výstredný, veď bolo to ešte pred Veľkou vojnou, ktorá nás odvtedy naučila brať život vážnejšie. V skutočnosti jej šaty trochu pripomínali purpurový stan. Boli na poli orientálne a pokryté exotickými a záhadnými symbolmi. Všetci však vedeli, že Mount Eaglovci sú tak trochu blázni, čo bol len populárny spôsob, ako povedať, že ona a jej manžel sa zaujímali o náboženstvá a kultúru východu. Jej výstrednosť ostro kontrastovala s uhladeným výzorom oboch pánov, ktorí boli oblečení podľa prísnych pravidiel módy tej doby, od špičiek rukavíc až po lesklé cylindre. Aj medzi nimi bol však rozdiel. James Hardcastle dokázal pôsobiť zároveň formálne aj výnimočne, zatiaľ čo Tommy Hunter pôsobil len formálne a celkom obyčajne. Hardcastle bol nádejný politik, ktorý sa v spoločnosti zaujímal o všetko možné, len nie o politiku. Niekto by možno sarkasticky poznamenal, že každý politik je najmä nádejný politik, ale treba uznať, že Hardcastle bol aj skutočne činný politik, nie len taký, čo sľubuje. No na tomto jarmoku pre neho žiadny purpurový stan pripravený nebol. Podľa mňa by sme najskôr mali vyčerpať všetky možnosti mesmerizmu, kým začneme hovoriť o mágii. Povedal a pritom si nasadzoval monokel, ktorý bol jediným leskom v jeho tvrdej právnickej tvári.
Pozoruhodné psychologické schopnosti nepochybne existujú aj u tzv. Zaostalých národov. Fakíri dokázali úžasné veci. Čože? Fakíri alebo šarlatáni? Spýtal sa druhý mladík s predstieranou nevinnosťou. Tommy, ty si neznesiteľný, povedala lady. Prečo sa stále pletieš do vecí, ktorým nerozumieš? Si ako školák, ktorý kričí, že vie, ako sa robí kúzelnícky trik. To je tak strašne viktoriánske, to školácké skepticizovanie, a čo sa týka mesmerizmu, pochybujem, že sa to dá natiahnuť až na... V tej chvíli sa zdalo, že Lady Mount Eaglová si niekoho všimla. Pri jednom zo stánkov, kde deti hádzali kruhy na otrasné porcelánové ozdoby, stála nízka čierna postava. Okamžite k nej pribehla a zvolala. Otec Brown, hľadala som vás. Chcem sa vás na niečo spýtať. Veríte na veštenie? Oslovený sa bezmocne pozrel na malý kruh, ktorý držal v ruke a napokon odpovedal. Záleží na tom, ako myslíte slovo veriť. A ak je to celé len podvod... Och, ale majster Hory nie je vôbec žiadny podvodník, vykrikla. On nie je obyčajný kúzelník ani lacný veštec. Je to veľká česť, že vôbec súhlasil s tým, že bude veštiť na mojich podujatiach. Vo svojej krajine je veľká duchovná autorita, prorok a vizionár. A aj to jeho veštenie nie je žiadne lacné táranie o tom, že niekto zbohatne. On vám povie veľké duchovné pravdy o vás, o vašich ideáloch. Presne to je to, čo mi na tom vadí, povedal otec Brown. Chcel som práve povedať, že ak je to celé len podvod, až tak mi to neprekáža. Nemôže to byť väčší podvod ako väčšina vecí na takýchto jarmokoch. A vtedy je to vlastne len praktický žart. Ale ak je to náboženstvo a odhaľuje duchovné pravdy, tak je to celé falošné ako samotné peklo. A nedotkol by som sa toho ani dlhou palicou. To je celkom paradox, poznamenal Hardcastle s úsmevom. Paradox? Zopakoval otec Brown zamyslene. Čo je to vlastne paradox? Mne sa to zdá celkom jednoduché. Predstavte si, že sa niekto prezlečie za nemeckého špióna a iba predstiera, že im hovorí dôležité tajomstvá. V takom prípade to nie je také hrozné. Ale ak by im naozaj predával pravdu, no to už by bolo vážne. A myslím si, že keď veštec predáva pravdu takýmto spôsobom... Naozaj si to myslíte? Spýtal sa Hardcastle vážne. Áno, prikývol otec Brown. Myslím, že slúži nepriateľovi. Tommy Hunter sa rozosmial. Takže ak si otec Brown myslí, že sú v poriadku, pokiaľ sú to len podvodníci, tak tohto tmavého proroka by mal rovno vyhlásiť za svetca. Môj bratranec Tom je nenapraviteľný, povzdychla si Lady Mount Eaglová. Všade chodí a odhaľuje, ako hovorí, adeptov. Myslím, že sem prišiel narýchlo len preto, že počul, že majster bude na jarmoku. On by sa pokúsil odhaliť aj Budhu alebo Mojžiša. No, myslel som si, že ťa treba trochu postrážiť. Uškrnul sa mladík so svojou okrúhlou tvárou. Tak som sem radšej prišiel. Nepáči sa mi, keď sa tu potuluje ten tmavý opičiak. No zase začínaš, povedala Lady Mount Eaglová. Pred rokmi, keď som bola v Indii, sme mali asi všetci také predsudky voči tmavším ľuďom. Ale teraz, keď už niečo viem o ich úžasných duchovných schopnostiach, som rada, že som sa poučila. Vyzerá to, že každý z nás má predsudky. Len každý z opačnej strany, povedal pokojne otec Brown. Vy mu odpúšťate, že je tmavý, pretože je brahman. Ja mu odpúšťam, že je brahman, pretože je tmavý. Pravdu povediac, mňa duchovné schopnosti príliš nezaujímajú. Mám o mnoho viac pochopenia pre duchovné slabosti. Ale nechápem, prečo by ho mal niekto nemať rád len preto, že má krásnu farbu, ako meď, ako káva, ako tmavé pivo, alebo ako tie veselé rašelinové potôčiky na severe. Ale možno, dodal a prižmúril oči na lady, som vlastne zaujatý v prospech všetkého, čo sa volá Brown. No vidíte, zvolala Lady Mount Eaglová víťazoslávne. Vedela som, že hovoríte len samé nezmysly. No jasné, zamrmlal Tommy Hunter podráždene.
Keď niekto hovorí rozumne, hneď to nazvete školáckym skepticizmom. Kedy vlastne začne to veštenie z kryštáľovej gule? Myslím, že kedykoľvek, odpovedala Lady. Ale nie je to veštenie z kryštáľovej gule. Vlastne číta z dlane. Ty by si to určite aj tak označil za rovnaký nezmysel. Podľa mňa existuje niečo medzi zdravým rozumom a úplným nezmyslom, usmial sa Hardcastle. Sú aj vysvetlenia, ktoré sú úplne prirodzené a vôbec nie smiešne. A pritom ich výsledky sú dosť prekvapivé. Ideš dnu? Priznávam, že som veľmi zvedavý. Na takéto hlúposti nemám trpezlivosť, odfrkol skeptik, ktorého okrúhla tvár už celá očervenila od pohrdania a rozhorčenia. Robte si, čo chcete s tým vašim tmavým cirkusantom. Ja radšej pôjdem na strelnicu hádzať do kokosových orechov. Frenolog, ktorý sa stále motal na blízku, sa okamžite vrhol k otvoru stanu. Hlavy, môj drahý pane, vyhlásil. Ľudské lebky majú omnoho jemnejší tvar ako obyčajné kokosy. Žiadny kokosový orech sa nemôže porovnať s vašou vlastnou, jedinečnou. Hardcastle už medzitým zmizol v tmavom chode purpurového stanu. Vo vnútri bolo počuť len tlmené hlasy. Tommy Hunter sa medzitým prudko otočil k frenologovi a netrpezlivo mu odpovedal spôsobom, ktorý jasne ukázal, že vôbec nerozlišuje medzi prírodnými a nadprirodzenými vedami. Lady Mount Eaglová sa už chystala pokračovať v rozhovore s otcom Brownom, keď sa náhle zarazila. James Hardcastle vyšiel zo stanu a v jeho prísnej tvári aj za monoklom bolo jasne vidieť prekvapenie. Nie je tam, povedal stroho. Odišiel. Nejaký starý sluha, ktorý mu zrejme robil spoločnosť, mi nezrozumiteľne bľabotal niečo v tom zmysle, že majster radšej odišiel, ako by mal predávať posvetné tajomstvá za peniaze. Lady Mount Eaglová sa radostne otočila k ostatným. Vidíte? Hovorila som vám, že je o triedu vyššie, než ste si mysleli. Neznáša davy. Odišiel späť do samoty. Je mi to ľúto, povedal otec Brown vážne. Možno som mu ublížil. Viete, kam šiel? Myslím, že áno, odpovedala jeho hostiteľka rovnako vážne. Keď chce byť sám, vždy sa utiahne do kláštornej chodby, úplne na konci ľavého krídla za pracovňou a súkromným múzeom môjho manžela. Možno viete, že tento dom býval kedysi kláštor. Niečo som o tom počul, usmial sa otec Brown. Ak chcete, môžeme sa tam ísť pozrieť, navrhla Lady svižne. Mali by ste vidieť manželovú zbierku, alebo aspoň červený mesiac. Nikdy ste nepočuli o červenom mesiaci z Meru? Je to rubín. Rád si tú zbierku pozriem, povedal Hardcastle pokojne. Vrátane majstra hory, ak je aj ten jedným z exponátov. A všetci sa spoločne vybrali cestou k domu. Aj tak by som naozaj rád vedel, prečo sem ten tmavý chlap vôbec prišiel, keď neprišiel veštiť. Zamrmlal skeptický Tom, keď ich dobiehal odzadu. Keď sa vzdialoval, nezdolateľný Frozzo sa ešte raz vrhol za ním, takmer mu schmatol kabát. Hrbol, začal. Žiadny hrbol, odvrkol mladík, iba ťarcha. Tu mám vždy, keď prídem sem. A radšej zdrhol, než by sa nechal chytiť do rúk vedca. Na ceste ku kláštornej chodbe museli návštevníci prejsť cez dlhú miestnosť, ktorú Lord Mount Eagle venoval svojmu pozoruhodnému súkromnému múzeu ázijských talizmanov a amuletov. Otvorenými dverami na opačnej strane videli gotické oblúky a medzi nimi presvitajúce denné svetlo, ktoré ohraničovalo štvorcový dvor, okolo ktorého kedysi chodievali mnísi. No cestou museli najprv prejsť okolo niečoho, čo na prvý pohľad pôsobilo ešte zvláštnejšie než prízrak mnícha. Bol to starší pán, oblečený celý v bielom a so svetlo-zeleným turbanom na hlave, no s veľmi ružovou anglickou pleťou a uhladenými bielými fúzikmi, ako mal nejeden priateľský plukovník z britskej Indie. Bol to samotný Lord Mount Eagle, ktorý bral svoje orientálne záľuby oveľa vážnejšie než jeho manželka. Nehovoril takmer o ničom inom ako o orientálnych náboženstvách a filozofiách a považoval za nevyhnutné obliekať sa ako orientálny pustovník.
Rád ukazoval svoje zbierky, no zdalo sa, že si ich cení oveľa viac pre duchovné pravdy, ktoré podľa neho symbolizovali, než pre ich zberateľskú hodnotu a už vôbec nie pre ich cenu v peniazoch. Dokonca aj keď ukázal veľký rubín, pravdepodobne jedinú vec skutočnej hodnoty v múzeu, zdalo sa, že ho oveľa viac zaujíma jeho názov, než jeho veľkosť, nehovoriac o jeho cene. Ostatní fascinovane hľadeli na obrovský červený kameň, ktorý žiaril ako vatra, na ktorú sa pozeráte cez dážď krvi. Lord Mount Eagle ho však len voľne prehadzoval v dlani, ani sa naň nepozrel a pritom s pohľadom upretým do stropu rozprával dlhý príbeh o legendárnom vrchu Meru a o tom, ako podľa gnostickej mytológie bolo práve toto miesto dejiskom zápasu dávnych nepomenovaných síl. Ku koncu tej nekonečnej prednášky o gnostických božstvách a podobných pojmoch už aj taktnému pánovi Hardcastlovi pripadalo, že je najvyšší čas zmeniť tému. Požiadal, či by si mohol kameň pozrieť zblízka. Keďže sa už začínalo zvečerievať a dlhá miestnosť s jedinými dverami sa pomaly ponárala do šera, vyšiel von na kláštorné nádvorie, aby si drahokam pozrel na lepšom svetle. A práve vtedy si prvýkrát skutočne uvedomili, pomaly, ale s nepríjemne mrazivým pocitom, živú prítomnosť majstra hory. Kláštorná chodba mala klasickú pôvodnú podobu. Gotické stĺpy a špicaté oblúky vytvárali vnútorné nádvorie. Celý rad gotických oblúkov však bol medzi sebou spojený nízkym múrikom, približne po pás, ktorý z pôvodných vchodov urobil okná s akýmsi kamenným parapetom. Táto úprava pravdepodobne pochádzala ešte z dávnych čias. No objavili sa aj iné, oveľa zvláštnejšie úpravy, ktoré prezrádzali osobitý vkus lorda a lady Mount Eaglovej. Medzi stĺpmi viseli tenké závesy alebo skôr záclony, zhotovené z korálikov alebo ľahkých trstín, ako je to zvykom v južných krajinách. Na týchto závesoch sa dali rozoznať črty a farby ázijských drakov alebo božstiev, ktoré ostro kontrastovali so sivou gotickou architektúrou, v ktorej boli zavesené. Tieto závesy, hoci ešte viac tlmili už aj tak slabé svetlo, boli však iba najmenšími z množstva zvláštností, ktoré si prítomní začali postupne každý so svojimi pocitmi všímať. Uprostred otvoreného priestoru, ktorý zo všetkých strán obkolesovala kláštorná chodba, viedla okolo dokonalého štvorca kruhová cestička. Bola vydláždená bledými kameňmi a po okrajoch lemovaná zelenou vrstvou, ktorá pripomínala umelý trávnik. V samotnom strede stál tmavozelený bazén alebo vyvýšená fontána, v ktorej plávali lekná a myhali sa zlaté rybky. Vysoko nad tým všetkým sa črtala veľká zelená socha. Tmavý obrys ostro vystupoval proti slabnúcemu svetlu večera. Bola otočená chrbtom k prichádzajúcim a tvár mala úplne skrytú v zhrbenej póze. Socha pôsobila tak, ako by ani nemala hlavu. No už samotný jej tmavý obrys v slabom súmraku niektorým z prítomných okamžite napovedal, že to určite nie je nič kresťanské. Len pár krokov ďalej na kruhovej cestičke stál muž známy ako majster hory. Jeho ostré črty pôsobili, ako by ich niekto vytvaroval do masky z leštenej medi. O to viac vynikala jeho tmavosivá brada, ktorá pôsobila takmer namodralo ako indigo. Začínala úzkým chumáčikom na brade a ďalej sa rozprestierala doširoka ako veľký vejár alebo chvost vtáka. Mal na sebe pávie rúcho a na hlave vysokú, nezvyčajnú čiapku. Takú, akú ešte nikto z nich nevidel. Pôsobila skôr egyptsky než indicky. Majster hory stál bez pohnutia, s očami otvorenými doširoka. Mali zvláštny tvar a boli také nehybné, že pripomínali oči namaľované na sarkofágu. No hoci postava majstra hory pôsobila sama o sebe dosť zvláštne, niektorí z prítomných, vrátane otca Browna, sa nepozerali na neho. Ich pohľad stále zostával upretý na tmavozelenú modlu, na ktorú sa majster pozeral aj sám. Toto je naozaj zvláštne, zamračil sa Hardcastle. Postaviť niečo také uprostred starého kláštora. No len mi nehovorte, že budete teraz nezmyselne protestovať, povedala lady Mount Eaglová. Práve o to nám šlo. Prepojiť veľké náboženstvá východu a západu, Budhu a Krista. Veď predsa musíte chápať, že všetky náboženstvá sú v skutočnosti to isté.
Ak sú, poznamenal otec Brown pokojne, nevidím veľký dôvod chodiť kvôli tomu až do stredu Ázie. Lady Mount Eaglová má na mysli, že sú to len rôzne pohľady na tú istú vec, ako rôzne strany tohto kameňa. Začal vysvetľovať Hardcastle. Zjavne ho tá téma zaujala, lebo položil veľký rubín na kamenný parapet pod gotickým oblúkom. Ale to ešte neznamená, že môžeme tieto pohľady zmiešať do jedného umeleckého štýlu. Môžete prepojiť kresťanstvo a islám, ale nemôžete zmiešať gotiku so saracénskym štýlom, nehovoriac o skutočnom indickom umení. Ako hovoril, majster Hory sa zrazu pohol, ako by ožil zo strnulosti a vážne prešiel o ďalší kúsok po kruhovej chodbe. Zastavil sa na vonkajšej strane oblúkov, chrbtom k ním a tvárou opäť k soche. Bolo jasné, že sa pomaly presúva po celom kruhu, ako ručička na hodinách, pričom sa vždy na chvíľu zastaví akoby na modlitbu alebo rozjímanie. Aké je vlastne jeho náboženstvo? Spýtal sa Hardcastle s náznakom netrpezlivosti. Tvrdí, povedal Lord Mount Eagle s vážnosťou, že je to staršie ako brahmanizmus a čistejšie ako buddhizmus. Aha, odvetil Hardcastle a ďalej pozeral cez monokel, ruky vo vreckách. Vraj v jaskyni na hore Meru je vytesaná obrovská socha boha bohov. Začal lord, no jeho plynulý výklad náhle prerušil hlas spoza jeho ramena. Ozval sa zo šera múzea, ktoré práve opustili. Obaja mladí muži sa najskôr neveriacky otočili, potom nahnevane a nakoniec sa takmer rozosmiali. Dúfam, že neruším, ozval sa uhladený presvedčivý hlas profesora Froza, toho neúnavného lovca pravdy. Len mi napadlo, či by ste si predsa len nenašli chvíľku aj na tú neprávom opovrhovanú vedu o hrboľoch. Pozrite sa, vybuchol Tommy Hunter. Ja žiadne hrbole nemám, ale vy ich o chvíľu mať budete. Hardcastle ho pokojne zadržal, keď sa Tommy prudko otočil a vyrazil späť dnu. Všetci sa otočili a chvíľu pozerali späť do vnútornej miestnosti. Práve v tej chvíli sa to stalo. Tommy Hunter zareagoval ako prvý, a tentoraz poriadne. Skôr než si niekto niečo všimol, skôr než si Hardcastle vôbec spomenul, že nechal rubín na kamennom parapete, Tommy už prebehol cez nádvorie rýchly ako mačka. Naklonil sa cez otvor medzi dvoma stĺpmi a jeho hlas sa niesol celým kláštorom. Mám ho! V tom krátkom okamihu, presne v tej sekunde, keď sa všetci otočili a tesne predtým, než Tommy začal kričať, to všetci stihli zazrieť. Spod jedného zo stĺpov bleskovo vystrelila a hneď aj zmizla bronzová ruka, matná ako staré zlato. Presne takú farbu už predtým videli. Ruka vystrelila priamo, rýchlo ako had, rýchlo ako jazyk mravčiara, ktorý vyšľahne a hneď zmizne. A drahokam bol preč. Kamenný parapet zostal holý v blednúcom svetle. Tommy sa silno zaprel do majstra Hory. Držal ho oboma rukami a zadýchane volal. Mám ho, ale poriadne sa mi tu myká, obíďte ho spredu. Kameň musí mať stále pri sebe. Ostatní neváhali. Niektorí sa rozbehli po chodbe, iní preskočili nízky múrik, až napokon celú scénu obklúčili. Hardcastle, Lord Mount Eagle, otec Brown a samozrejme neodbitný profesor Frozo, ktorý sa stále držal svojej vedy o hrboľoch. Tommy z celej sily držal majstra Hory za golier a každú chvíľu ním poriadne zatriasol, úplne bez ohľadu na to, že proroci si asi takýto druh úcty nepredstavujú. No, teraz ho máme, povedal Tommy a s úľavou ho pustil. Stačí ho len poriadne prehliadať, kameň musí mať niekde pri sebe. O 3/4 hodiny neskôr sa Hunter a Hardcastle s pokrčenými cylindrami, pokrivenými kravatami a pomačkanými rukavicami stretli na kláštornej chodbe a zadívali sa jeden na druhého. Tak čo? Spýtal sa Hardcastle zdržanlivo. Už máš nejakú teóriu? To čerta, odvetil Hunter. To predsa nie je žiadna záhada, veď sme všetci videli, ako to vzal. Áno, prikývol Hardcastle, ale nevideli sme, ako to stratil. A práve v tom je tá záhada. Kam sa ten kameň podel, keď ho nikde nevieme nájsť? Musí niekde byť, zamrmlal Hunter. Prehliadali ste fontánu a aj všetko okolo tej starej modly? Rybičky som ešte nepitval,
povedal Hardcastle a prezeral si Tommyho guľatú tvár cez monokel. Zdalo sa, že ho ten pohľad presvedčil. Tommy určite nemyslel, že pitva by niečo priniesla. Vyzerá to tak, že to pri sebe nemá, povedal Tommy náhle, teda ak to náhodou neprehltol. Čo teraz, máme rozpitvať aj proroka? Usmial sa Hardcastle. Ale pozri, prichádza náš hostiteľ. Je to veľmi nepríjemná situácia, povedal Lord Mount Eagle, pričom si nervózne a trochu trasľavo poťahoval biele fúzy. Strašné, že sa niečo také stalo v mojom dome. A ešte k tomu s niekým, ako je majster. Ale úprimne vôbec nerozumiem tomu, ako o tom celom hovorí. Príďte dnu, prosím, možno mi poviete, čo si o tom myslíte vy. Všetci spolu vošli dnu. Tommy sa trochu zdržal a cestou sa pustil do rozhovoru s otcom Brownom, ktorý sa práve túlal po kláštornej chodbe. Musíte byť poriadne silný, poznamenal kňaz s úsmevom. Udržali ste ho jednou rukou a pritom, aj keď sme ho držali 8 rukami, stále sa mykal, ako keby bol jeden z tých indických bohov. Prešli spolu pár krokov, rozprávali sa a potom sa aj oni presunuli do vnútornej miestnosti, kde majster Hory sedel na lavici ako zajatec, no stále s vystupovaním človeka, ktorý pôsobí skôr ako kráľ. Lord Mount Eagle mal pravdu. Majster Hory hovoril zvláštne. Pôsobil pokojne, no mal v sebe niečo nečitateľné. Ich nápady, kde by mohol byť ukrytý rubín, ho zjavne pobavili. Ani náznak hnevu, skôr tichý výsmech. Ako by sa zabával na tom, že všetci vlastnými očami videli, ako ho vzal, no aj tak ho nevedia nájsť. Začínate trochu chápať, povedal s úsmevom. Začínate sa učiť o časoch a priestoroch, ktorým vaša moderná veda nerozumie. Vy vlastne ani neviete, čo znamená niečo skryť. A ešte menej viete, čo znamená niečo naozaj vidieť. Možno by ste ho videli rovnako jasne ako ja. Chcete povedať, že je tu? Spýtal sa Hardcastle ostro. Tu? Majster sa len pousmial. Ja som nepovedal, že je tu. Povedal som, že ho vidím. Nastalo ticho, ktoré majster prerušil pomaly, ako by sa mu chcelo spať. Možno by ste začuli výkrik z druhého konca sveta. Výkrik pútnika, ktorý v horách zdvihne hlavu a v prázdnom očnom otvore starej sochy zrazu uvidí žiariť červené oko. Chcete tým povedať, vyhrkol Lord Mount Eagle, že ste ho dokázali preniesť až tam? Kedysi som veril, že máte nejaké zvláštne schopnosti, ale možno mám viac, než kedy uveríte. Prerušil ho majster pokojne. Hardcastle netrpezlivo vstal a začal sa prechádzať. Nikdy som vám celkom neveril, ale uznávam, že niečo zvláštne na tom je, Bože môj. V tej chvíli jeho hlas úplne zamrzol. Zastal, zarazene hľadel pred seba a monokel mu vypadol z oka. Všetci sa automaticky otočili tým istým smerom a všetci zmeraveli. Rubín, červený mesiac z Meru, ležal na kamennom parapete presne tam, kde ho naposledy videli. Ako by tam spadol, ako červená iskra z ohňa alebo ako okvetný lístok z rúže. Ležal presne na tom istom mieste, kam ho Hardcastle predtým nedbanlivo položil. Tento raz sa Hardcastle ani nepokúsil ho zdvihnúť. Otočil sa a začal sa prechádzať po miestnosti. Už nevyzeral nervózne, teraz pôsobil, ako by mu všetko zapadlo do seba. Nakoniec sa postavil pred majstra Hory, jemne sa uklonil a pousmiel sa. Majstre, všetci sa vám musíme ospravedlniť. A čo je dôležitejšie, všetkých ste nás dnes niečo naučili. Verím, že na túto lekciu nikdy nezabudneme. Ja osobne si budem pamätať, aké zvláštne schopnosti máte a ako neškodne ich používate. Potom sa otočil k Lady Mount Eaglovej. Prepáčte, že som najprv oslovil majstra. V skutočnosti som to celé vysvetlil vám už predtým, skôr než sa to vôbec stalo. Vravieval som, že podobné veci sa často dajú vysvetliť cez hypnotizmus. Mnohí veria, že takto vznikli aj tie známe indické triky. Napríklad príbeh o strome, ktorý vraj pred očami divákov narastie zo semienka, alebo o chlapcovi, ktorý vylezie po lane vyhodenom do vzduchu. V skutočnosti sa nič nestane, len diváci sú zhypnotizovaní a myslia si, že to videli. A presne to sa stalo aj nám.
Všetci sme boli presvedčení, že ten kameň niekto ukradol. Mysleli sme si, že sme to videli na vlastné oči. Tá bronzová ruka, ktorá sa myhla pri okne a uchmatla rubín, bola len chvíľkový klam, ako sen. Lenže keď sme ho videli zmiznúť, už nám ani nenapadlo, že mohol zostať presne tam, kde bol. Prehliadali sme celú fontánu, obrátili sme každý leknový list a pomaly sme už uvažovali, že dáme rybkám preháňadlo. A pritom rubín celú dobu ležal tu, na parapete. Hardcastle sa ešte raz pozrel na majstra, do jeho opálovo lesklých očí a na jeho usmiaté bradaté ústa. Ten úsmev bol teraz o kúsok širší. Bolo v ňom niečo, čo spôsobilo, že všetci ostatní naraz vstali, ako by z nich spadlo celé napätie. Celou miestnosťou sa rozliahla náhla úľava. Mali sme veľké šťastie, usmial sa Lord Mount Eagle, hoci trochu rozpačito. O tom už nemôže byť pochýb. Celé to bolo veľmi nepríjemné a vlastne ani neviem, ako sa vám všetkým ospravedlniť. Ja sa nesťažujem, prerušil ho majster Hory, stále s tým istým pokojom. V skutočnosti ste sa ma vôbec nedotkli. Zatiaľ, čo ostatní odchádzali spokojní a Hardcastle bol jasným hrdinom dňa, malý muž s fúzikmi, samozvaný frenolog, sa pomaly vracal k svojmu smiešnemu stánku. Keď sa obzrel, prekvapilo ho, že ho sleduje otec Brown. Chcete, aby som vám ohmatal hrbole? Spýtal sa Frozo svojim typickým ironickým tónom. Nemyslím, že ešte potrebujete niečo hmatať však? Usmial sa otec Brown. Vy ste vlastne detektív, nie? Presne tak, prikývol Frozo. Lady Mount Eaglová ma poprosila, aby som majstra sledoval. Ona nie je taká naivná, ako sa na prvý pohľad zdá. A keď majster opustil svoj stan, mohol som ho sledovať len tak, že som otravoval ľudí a hral sa na fanatika. Keby niekto naozaj prišiel do môjho stanu, asi by som si musel narýchlo naštudovať, ako sa číta z tvaru hlavy. Čítanie z tvaru hlavy? Skôr ľudové rozprávky. Zamrmlal otec Brown zamyslene. Ale na jarmoku to vlastne celkom sedelo, byť trochu otravný. Zvláštna záležitosť, nie? Poznamenal Frozo. Človek by nepovedal, že ten kameň bol celú dobu na mieste. Naozaj zvláštna, odpovedal otec Brown. Niečo v jeho hlase spôsobilo, že sa Frozo zastavil a podozrievavo si ho premeral. Počúvajte, vyhrkol. Čo s vami je? Prečo sa tak tvárite? Vy tomu neveríte? Neveríte, že ten kameň tam bol po celý čas? Otec Brown zamrkal, ako by ho otázka zaskočila a pomaly, s jemným zaváhaním odpovedal. Nie. Vlastne nie. Nemôžem si pomôcť, ale neverím tomu. Frozo sa zamračil. Vy nie ste ten typ, ktorý by niečo také povedal len tak. Prečo si teda myslíte, že ten rubín tam nebol celý čas? Otec Brown sa jemne pousmial. Len preto, že som ho tam položil ja. Ten druhý muž ostal stáť na mieste ako obarený, neschopný zo seba dostať jediné slovo. Alebo presnejšie, pokračoval otec Brown, presvedčil som zlodeja, aby mi dovolil vrátiť rubín späť. Povedal som mu, čo som zistil a ukázal som mu, že ešte stále môže cúvnuť. Nebudem vám to tajiť. Myslím, že by ho Mount Eaglovci aj tak neobvinili teraz, keď majú kameň späť. A hlavne nie vzhľadom na to, kto ho vlastne ukradol. Chcete povedať, že to bol majster? Spýtal sa Frozo. Nie, odpovedal otec Brown. Majster to nebol. Ale to nedáva zmysel, protestoval Frozo. Veď pri okne nebol nikto iný a tá ruka prišla zvonka. Ruka prišla zvonka, ale zlodej bol vo vnútri, povedal otec Brown pokojne. To už znie ako ďalšia mystika. Pozrite, mne stačí vedieť, či je rubín v poriadku. Ja som vedel, že niečo nesedí ešte skôr, než som vôbec vedel, že tam nejaký rubín je, odvetil otec Brown. Na chvíľu sa odmlčal a potom pokračoval. Už pri tej ich hádke pri stanoch som vedel, že niečo nie je v poriadku. Ľudia vám budú tvrdiť, že teórie sú zbytočné, že logika nie je praktická. Neverte im. Keď niečo nedáva zmysel, je to varovanie a tam ten ich rozhovor bol čudný.
Pozrite sa, Hardcastle bol sebavedomý a tvrdil, že všetky tie veci sú možné, ale že sú to len triky, hypnotizmus, jasnozrivosť, nič viac. Hunter si zase myslel, že je to celé podvod a chcel ho odhaliť. Lady Mount Eaglová povedala, že Hunter sa pravidelne snažil usvedčovať bežcov a že sem prišiel práve preto, že chcel konfrontovať tohto majstra. Normálne sem nechodil. Nemal dobré vzťahy s Mount Eaglom a vždy od neho pýtal peniaze. Ale keď sa dozvedel, že príde majster, zrazu sem prišiel. A teraz to najčudnejšie. Nakoniec to bol Hardcastle, ktorý šiel k veštcovi a Hunter, ktorý to odmietol. Pritom celé roky tvrdil, že chce podvody odhaľovať. To nesedí. Myslel si, že je to veštenie z kryštálovej gule a keď zistil, že je to čítanie z ruky, okamžite to odmietol. Chcete povedať, že to bola len zámienka? Spýtal sa Frozo. Najskôr som si to myslel, povedal otec Brown. Ale nebola to výhovorka, bol to dôvod. Huntera odradilo, keď zistil, že ide o čítanie z ruky. Prečo? Pretože si nechcel dať dole rukavicu, povedal otec Brown. Rukavicu? Keby ju zložil, všetci by sme videli, že jeho ruka bola už natretá na hnedo. Áno, prišiel sem kvôli majstrovi. Bol pripravený. Chcete povedať, že tá ruka pri okne bola jeho? Veď bol celú dobu s nami. Choďte si to vyskúšať, stačí pár sekúnd. Naklonil sa z okna, strhol rukavicu, vyhrnul si rukáv a cez stĺp prestrčil ruku naspäť. Druhou rukou držal majstra a kričal, že ho chytil. Všimol som si už vtedy, že ho drží len jednou rukou. Každý iný by držal dvoma. Tou druhou si práve schovával rubín do vrecka. Nastalo ticho. No teda, to je šok. Vydýchol Frozo. Ale niečo mi nesedí. Ak bol majster nevinný, prečo nič nepovedal? Prečo sa nebránil? Prečo sa len usmieval a nechal nás veriť, že má nejaké zázračné schopnosti? Otec Brown sa prudko nadýchol. Aha, tu narážate na to, čo títo ľudia nikdy nechápu. Všetky náboženstvá vraj sú rovnaké? Ani náhodou. Niekedy sú také rozdielne, že ten najhorší kresťan bude mať výčitky, kde najlepší z iného vierovyznania necíti nič. Majster možno nikdy nechcel ukradnúť rubín, možno ho ani nezaujímal, ale mal iné pokušenie. Chcel, aby sme si mysleli, že má zvláštne schopnosti. Keď mal šancu, nechal nás v tom. Nešlo mu o rubín. Išlo mu o to, aby sme uverili, že vie nechať veci zmiznúť a objaviť sa inde. Pre neho to nebola krádež, pre neho to bol trik. Nezáležalo mu na tom, komu kameň patrí. Chcel len ukázať, že to dokáže. A to je ten rozdiel. My chceme, aby si ľudia nemysleli, že sme to urobili. On chcel, aby si všetci mysleli, že to urobil, aj keď to neurobil. Privlastnil si zásluhy za krádež. My by sme od viny utekali. On ju sám priťahoval. Ale u nás sa hady nehľadia. U nás sa hady zabíjajú. Keď ide do tuhého, naša západná tradícia sa ukáže hneď. Pozrite sa na Mount Eagla. Môže nosiť turban, ale keď mu zmizne kameň, okamžite je z neho obyčajný Angličan, ktorý chce späť, čo je jeho. Hunter, ten, kto to urobil, by nikdy nechcel, aby sme vedeli, že to bol on. Bol to anglický gentleman. A možno ešte viac, bol to kajúcný zlodej. Takže podľa vás, uškrnul sa Frozo, kresťanský zlodej ľutoval, že to urobil a pohanský mystik ľutoval, že to neurobil? Nemali by sme byť na nikoho z nich príliš prísni, usmiel sa otec Brown. Aj iní gentlemani kradli a boli krytí zákonom a politikou. Aj naša kultúra vie, ako si krádež ospravedlniť. Rubín nie je jediný drahokam, ktorý menil majiteľa. A nie je ani jediný kameň, ktorý bol ukradnutý. Frozo na neho nechápavo pozrel. Otec Brown ukázal na siluetu veľkého kláštora. Aj jeden iný kameň bol ukradnutý. Kameň, ktorý ľudia odmietli, ale bol základom všetkého. Povedal potichu. Ďakujem, že ste si dnes vypočuli príbeh Červený mesiac z Meru. Tento prípad s otcom Brownom nám pripomenul, že nie vždy hľadáme len to, čo sa stratilo. Často hľadáme aj to, čomu chceme veriť. V podcaste Knižné poklady pokračujeme ďalej. Aj počas leta si spolu nájdeme čas na príbehy. Čakajú vás nové postavy, nečakané zápletky a možno aj nové hrdinky či hrdinovia.
Ak sa vám tento príbeh páčil, budem rada, ak si zapnete odber, aby ste boli pri tom, keď prídu tie ďalšie príbehy. Už teraz pre vás pripravujem niečo nové a som zvedavá, čo na to poviete. Ďakujem, že počúvate. Teším sa na vás na budúce. A dovtedy sa majte rozvážne, bláznivo či radostne, alebo jednoducho tak, ako máte svoje knihy najradšej.